Zápas víkendu sme si prišli vychutnať do Brezovej pod Bradlom. A keďže sme ten minulý zápas skončili chlapsky drsne, tento začneme pekne krásne s nežnejšou polovičkou nášho tímu. Ženskej krásy síce nikdy nie je dosť, ale my sa predsa len musíme pochváliť mužským úlovkom v našom tíme. Svoju premiéru v inej lige si odkrútil v Brezovej pod Bradlom Braňo Obžera. A ten bol v šoku, na akom fajnom ihrisku sa hrá v 8. liga. Pokojne na ňom ťukol aj ty. No, ja by som si veľmi rád zahral na takomto kvalitnom trávniku, len bohužiaľ moje kolena to už nezvládajú. Kolená týchto borcov to ale zvládajú, a tak si poďme rovno po fajnučky futbal, lebo na čo sa dnes nebudeme môcť ťažovať sú góly. Tých padlo takmer dvojciferný počet. Ale poďme pekne po poriadku, lebo aj poriadna mašina sa rozbieha predsa postupne. No čo hovorím, tu sa nám takmer zadrela. A tento volejík zo 7. minúty si aspoň 3-4 krát pekne spomalíme a vychutnáme. Škoda radosť je naša najlepšia radosť, veď nás už trošku poznáte. Ale vieme aj pochváliť a poďme to teda vyvážiť. 14. minúta 1-0 pre domácich. Brankárik ju pri lepšom odhade asi mohol lapiť, ale nelapil. A tak sa potešil Boris Tobiáš, ktorý nemal veru ťažkú robotu pri tomto gole. Sľúbil som vám veľa gólov a preto teraz prekvapím, že na druhý sme sa načakali až do 42. minúty a strelil ho opäť Boris Tobiáš. Po nadýchanom centríku hlavou a polčas tak uzavrel na 2-0. Brankár asi opäť mohol, ale možno za tým bude aj zranenie zo zimy. Mal som zlomený maliček, ešte ho mám stále, takže príprava bola taká slabšia. Ale bystré oko fanušíka vždy vie, čo sa presne stalo. Jakovčo zatal, sa spravili dve chyby, no. Dobre. V šatni hosti bolo po takýchto góloch zákonite dusno. Trenér si veru servítku pred ústa nedával. Poďme sa tí chalani, môžeme aj poďme. My keď dostaneme také dovácne góle, môžeme robiť to, chceme. Janko, dobre? Tá 16 musí byť tvoja. Tam ty za každú celú musíš tam vedieť takto. Ty si brankár, takto vykopsuj to. Tako zraz. Motivačná reč bola pomerne ostrá, uvidíme, či zaberie. Ale najskôr uvidíme, kto si domov odnesie 100-eurovú poukážku v našej súťaži polčasová trefa od Typosu. Dámy a páni, hráme o veľké ceny. Baša, predveď. Vidľa ma. Ale ja myslím, že by sme to mohli odštartovať. Dobre. Bude na jeden jedovatý tiket. Máme tu príhovor ešte. Máme tu príhovor? Čo keď to trafím? Tak vyhráš. Trafiť z polovice ihriska do prázdnej bránky sa opäť ukázalo ako takmer neriešiteľný problém. Víťaza sme našli, až keď sme jemnúčko skrátili vzdialenosť, ale našli sme. Opäť sme sa fajne potočili pri súťaži, ktorú robíme spoločne s futbaltúrom. Točená 15-ka stála, ako vždy je za to. Druhý polčas sa poriadne ešte ani nezačal a už si ideme po tú spomínanú gólovú kanonádu. 46. minúta, Tomáš Režnák 3-0. A aby toho nebolo málo, tak o 5 minút neskôr boli hostia zreli na úterák. Na 4-0 zvyšoval svojim hetrikom Boris Tobiáš. Na hosti by si v tomto momente stavil asi len beznádejný romantík, ale niekedy sa zázraky dejú a v 54. minúte sa jeden taký začal črtať. Richard Škoda hlavičkou nedal brankárovi šancu. Či veríte alebo nie, už o necelú minútu dali hostia ďalší gól. Opäť Rišo Škoda jemnúčko pohľadil loptu a tá skončila presne tam, kde chcel. Gól, hráč číslo 18.
Sa mi zdá. Všetci sme boli zvedaví, či bude z jasného zápasu drámu a všetkých nás schladil v 58. minúte domáci Oliver Bocan, ktorému očividne drámy nerobia dobre a zvýšil rutinersky na 5-2. Naša obrana není 100%, budú silnejšie súperi a tam to bude zlé. Nie je žiadna veda urobiť zaujímavý zostrih, keď vám v zápase padajú góly každú chvíľu. A tak si poďme z ľahúčka po ďalší. Na hrozivých 6-2 dal svojim štvrtým gólom v zápase opäť Boris Tobiáš. Najkrajší gól zápasu padol ale v závere. Na konečných 6-3 upravoval touto delovkou z priamého kopu hostujúci Alexander Žák. Takéto lahôdky prináša azda len takýto pravý dedinský inoligový zápas. Tak nech nám to domáci brankár nemá za zlé, ale povedzte, no nie je to dokonalé. No je. Brankár, jednoduchá otázka, rýchla odpoveď. Čo sa to tam pre Boha stalo? No, neviem, ja že išlo nad, tak som potom nechcel ani skákať. Chýbali centimetre, alebo iba výpočty zlyhali? Asi matematika zlyhala. Asi sa lepšie učiť. Čo už? 4 góly, prvý zápas jarnej časti. Myslíš si, že ti bude táto fazona držať, alebo už si sa vystrieľal na dobro? Dúfam, že mi to bude držať. Minulosť je taká, že nedržalo. Na záver jedna malá kvízová pre vás všetkých. Viete, aká významná osobnosť odpočíva v Brezovej pod Bradlom? Nás zaujímalo, či kedysi aj do lopty kopol a zo pár gólov strelil. Vy ste si tu niečo odohrali v tomto klube. A preto sa vás opýtam, či tu niekedy hral aj Milan Rastislav Štefánik ako Brezovčan? Nie, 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 to je hlboká história, to bolo dávno. Myslím si, že ten klub to neexistoval vtedy. Za jeho čas. Považujem vás za odborníka teraz. Podľa vás tu hral niekedy Milan Rastislav Štefánik ako hrdý Brezovčan? Ako futbal určite nie. Nie? A čo hral, keď nie futbal? A tak on bol politik a vojak a diplomat, nie je futbalista ani športovec. Tak nič, Štefánikovi odpustené, veď vieme, že chlapík mal roboty viac než dosť. Vy sa ale vážení teraz radšej posaďte, lebo keď uvidíte, ako si futbalisti v 8. ligy žijú, tak sa vám podlomia kolienka. Mali toto je rád, zápasový rád. Sa tomu hovorí. Chlopi, závidíme a na budúce ideme do sauny spolu s vami.